Pred pár rokmi sa miestny chlapec prechádzal okolo jazera Kurtna Matasiar v Estónsku. Všimol si stopy vedúce do tohto jazera, ktoré ale nikde nevychádzali. Jazero bolo príliš malé na to, aby sa tu dalo člnkovať, alebo niečo podobné. A navyše sa nachádzalo uprostred ničoho. Chlapec vedel, že preto neexistuje žiadne rozumné vysvetlenie, a to vzbudilo jeho zvedavosť. Počas nasledujúcich 2 mesiacov sa opätovne vracal k jazeru a pozoroval, ako z neho vychádzajú vzduchové bubliny. Išiel nakoniec na políciu a následne padlo rozhodnutie. Miestne úrady sa rozhodli preskúmať záhadné stopy a prísť na to, čo spôsobuje vytváranie vzduchových bublín vychádzajúcich z jazera. Objavili predmet, ktorý bol obrovský, a rozhodli sa vytiahnuť ho z bahna na dne jazera. To, čo našli, ich absolútne prekvapilo. Vyťahovanie tejto obrovskej veci začalo približne o 9 hodine ráno a trvalo ďalších 8 hodín. Použili pritom ťažkú techniku a hrubé oceľové laná. Následne zistili, že ide o plnohodnotný vojenský tank, čo vyvolalo u mnohých maximálne prekvapenie. Tank mal na sebe staré nápisy z druhej svetovej vojny. Jeho hmotnosť bola približne 30 tón a vyťahnutie vyžadovalo použitie 68-tonového buldozéra. Na vyťahnutie tanku z bahna bolo potrebné vykonať veľa kopania, presúvania a ťahania a to nebola ľahká úloha. Tank bol na prekvapenie v pomerne dobrom stave, aj keď bol po 10 ročia pochovaný hlboko v bahne pod hladinou jazera. Neskôr sa potvrdilo, že tento tank bol v roku 1944 zajatý sovietskou armádou a potom ho používali Nemci. Predpokladá sa, že tank bol úmyselne zaparkovaný v jazere, aby sa zamaskovala jeho poloha. Tento tank, ktorý sa podarilo vyťahnuť z jazera Kurtna Matasiar v Estónsku, bol nakoniec zrekonštruovaný a teraz je plne funkčný.